tu hlavnú. 19. október 2019, pozeráme sa na Polomku. Turistický oddiel, píše SNK, píše sme na, na Polomské očko. 906 metrov nad morom. Takéto píšu, 906 a Polomková proti nám. Krčma Bumbaras, vraj tam je cieľ, čo je dôležité. Potom vlakom dole, Kráľovú holu nevidíme. Nie, pod vlakou je, hej. Ani náhodou. Polomka, Hamor, takže, Závadka, Hamor, Helpa. Závod, čiže Závadka, Helpa. Hej, Závadka, dobre, takže to je celé. A nás Pohorela voda, čo ešte by tam mohlo byť, a čo? Ale to je už. Pohorela, vidno... To je tá vrchol, tam je tá vodárnička. Vrch dediny, hej, akože, hej, Pohorela. Čiže Závadka a Helpa, hej. Čiže Helpiani, pozdravíme Helpianov známych, pozdravíme Závadčanov. Helpia tam, ďalej. Čo tam je Závadka? Áno. Polomčané, vážení občané, Polomčané. A tam je Ryšlíka. Vychádzame do reštaurácií. Ja som sa vás až sem som. Ja už nejdem. Nevymýšľaj. To je taký istý to pohľad na severozápad. Pozrime sa ešte inám. Čiže bez Kráľovej holy dneska to bude dobré, nevadí. Prišli sme odtiaľ, to prišli sme z Beňuša. Tam to vidíš? Vidíš tam to? Čo to tam bude? Vežu na... Jak je vlek na Mýte. Hej, viem, hej, hej, dobre, hej, hej. Vežu na Breznom. Hej, hej. Polomské očko, 906 metrov nad morom, 19. október 2019. Úspešný turistický týždeň. Bumbaras, dva Urpiner majú. Dobre, takže pohľad na juh, juhozápad. Juh, to by asi čistý juh. A tu sú filmárikovia, filmušky. Dobre. O ktoré autobusy? Polomské očko. Ešte raz, turistického dobrá nás je tu 38 ako skupina. Prišli sme odtiaľ toho z Beňuša cez tejto hory. Takže dnes je to žlto, zelené. Ešte jeden pokus, pohľad na Polomku. Poznáme Jožka predajňu, poznáme Peťa Jambricha z Polomky a ešte môžeme zašli aj ďalších. V pohode. Tu som neližoval, čiže Bučník, he?